Čaute lidi, zdravím vás Mazaci a my vás vítame u videjka z League of Legends. Hráme Katarínu na mide a teraz povedaj si niečo. Čaute. No, to bolo originálne. Áno. Čiže, sakra. Prvé si postavíme toto. Jo, vole, prvé si postavíme tohleto, potom si postavíme tohle a potom tohle. Dobre. Hráme teda Katarína na mide, s nami je Vayne, zase bot. Neviem prečo dve ADC bot, ale to je jedno. A prečo nemôže byť šlapka, Vayne? Darius top a Master Jungle. Master je nejak... A prečo nemôže byť šlapka, Vayne? Ok. Čiže nebudeme písať, nech mu Darius pomôže a ja poviem skúsim môj slavný invite. Jak v tom prvom dieli za Jasua. A hovno sa stalo. Ale dal som si first blood, takže. Počkaj, hej síce hej. No. To bolo v inakšom, ktoré sme nevydali. Ale aj v tom Jasuovi som dal first blood. Nidakda. Nidakda. Dá? Čo hovoria touto lolkou činnou. Lebo musím čakať, dokiaľ sa to spavne. Príde mi dáš. Možno stratne level, ak to nebude. Čiže bacha na to, ale za skúšku to stojí. Preto len. To si myslíš, že sem pôjde? Riven? Riven je tam. Bod je tam. Čiže on išiel na... Prvý išiel redkot asi. Nestratíme ani level. Už ani prvého creepa. Ale prvého som stratil. Nie je tu nejaké biče. Budeme ju poukovať kvečkom, však prečo? Toho máme dosť. Tak, krásne. Sleduj to blúčko, tam kde tá varda, či sa tam neobjaví Xenachej, tak tam idem. Sakra, dobre. OK. First blood, krásne. Ale keby mám už trojku. By si sa nepoktal. Aby bolo úplne, možno by som aj zdechol skôr a ona by ma zabila do polka. Teraz ak ju napolkujem, dobre. Nice. Čo trošku dožením ešte tak raz, dvakrát. Nice, máme ju. Čiže ma... Ale nevadí, mohol si dať. Ale nevadí, máme ju. Hej, yeah. Sorry. Sorry. Nevadí. MB. Napísal MB. Nope. No problem. Vole. No problem. Vayne má už 2 killy, to je v pohode, ja mám 1, ale škoda, že ten D nevadí. Ja som vedel tak, že si dá ten štít, ale... Vayne má 2. Hej. Ten bot si teraz dali. Aha. Enemy jungle. Sakra, dostáva. A dobre. A je tá Rivenka. Sakra. Rivenka má double buff, sakra. Sice to blúčko je moc nebude pomáhať, ale to... Riedko to je jak druhý ignite. Máme. Nevšimajte si tú farmu, lebo ja farming neviem. Teraz som zabil 2 minionov, takže... A ďalší kill, ten bot si to nejako dáva. Aha. Jaj, minioni OP. Tak to je zle tu našla kapotúre, to čo? Ona má... Čo má 2x to, tak to všetko potúre.
A strašne. Na 100 damage. Trošku zabudej. Sakra, to som posral. Moja chyba. Nezdochyňaj. Dobre. Čaká, nemôžeme proti nevyskakovať. Musíme si počkať na Junglerisa. Tak ju dáme. Enemy jungler. Master má kill Did má dať. No. Nechoj sa. To som to prikovala, ale vyšla si na iba Vardu, čiže komentuj to aj ty. A je to ranked, aby ste chceli vedieť. Tu si sa nedám Vardu, keď bude chcieť odskakovať. Bodaj nepotrebuje help, ale ten top. Víš, ten top. Ale tá Rivenka je dobrá. Keby ti teraz po tebe. Podobná vložka. Ona keby tam dám ultum, tak ma zastúnu, aj to nemám rád. Môžeme Alikanianem. 25 sekúnd za útočník, budeme aj flash. A už nemáš Vardu. Skúsime kvečkou napolkovať. Sakra! Ignite to nedal. No, čo dal zatiaľ Master tie gangy, tak tie boli skôr horšie. Ten dal jeden dobrý a bolo. To sa netrafil. 160. Ani sa netrafil tedy. No, nič. Rivenka tam chýba. Kto si ma dal Riven, či... Riven. No už 3-1, čo? Kde dal ten killy? Však raz, dvakrát mňa a raz Mastera. Uga, ako si vzal na kilo. Alebo si ich dal. Jež Master tam letel. Teraz si daj slash trinda. Ale poď. A už to tu začína znova hádka. A tá Rivenka už je fitnutá. 3 killy a mám 1. A veď ma kila. Veď ma kila. Už aj Erik. Nice, 1 kilo. Double kill dokonca. To si to dáva, Ale mohol by ti to Master gangnúť. Stejne vožralej. Že Xin, Peťka, gang, GG. No a tope. Iba ten Darius to pušuje, to on je na vine, on to už vždy pušuje, ktoré tie, tak jak to má ten Master gagnúť?
Master ju dal. Ok, pôjde. G. Ju dal aspoň masetka. Aspoň sa môžem viacej nafarmiť. Tak by som vynkol ten bod. A je tam je Xino. Potrebujem už nejakého killa. Aspoň toho kilička mám dorovnanie skôr. Nice gang od Mastera. Teraz to je dobré. No ten Trinidad Vajna. Sakra, chyba hrivenka. Že by bolo... Kamo, keby je teraz ako AFK, no. Blíc sa je. Blícka English. Určite skáčku. Prvovanie. Má ultinu. Ako vieš? Má blízky napité. Už nemá. Ešte raz mu dám kombo z ultinou a Zigna to aj dole. Ale tá Riven asi nehrá. Sakra. Jo! Sakra, ale pekne to zahrala tá. Ale je dole. Nice. Teraz máme goldy. Ne, ja som to kúpil dvakrát, vrátiť jedno. Môžeš vrátiť? No, nice. 3-3 to nie je také zlé. Ale potom, keď už si nastakujem, musím si teraz... musím si dať killy a nemôžem duchne. Alebo asistky, čo jedno, ale máme prvého draka. Yeah. 3-3-2, takže na hovno mapa toto tam nedáme. Vypadla celuska, nie? Ok. Nevidí na klávesnicu, prepačte. A čo? Čo mám povolené? Sakra, tu je to. Je to povoliť? Je už. Nevidím. Ok. A na čo to vlastne chceš? Voliť zobraný čas. Dosah útoku. To je jedno. A už je dole? Rýchlo. Asi keď je tam Vayne. Fajn. Ok, ideme na to. Ok, toho tureta ideme na to, ide na to. Nie na to, tá. A turetu máme dole. Sakra, toto nevypadá dobře. Vybral sa, že bude mať účko. Už si ho minul. On ako uvidí tu až tak vybehne a ja tu poďme z toho. Vedel, že on sa posere, vybehne, tak ja budem mať príležitosť zabiť ho. On sa odkrútil, to som nemyslel. No dobre. Sakra.
trafi, a ešte ho netrafi. Trafila! Hej. Hej. Aj po ňom. Sakra, práve nemusela na ten hrať. Ona si ma vystrihla normálne. A nevadí. A iba 400 taký sakra, to má sa nevadí. Dobrý master. Ktorý 10 HP. Aha, mám toto. A to moc nevyhýli. Ten trín tá vejna to správne dával Ečko a to si mi práve odhodila. Pohoda, klid, Dex líže. A tabáček. Prúvaní, že výžit. Dali nám iba jednu turetu. 4-4-4. Yeah! 4-4-3. Darius. A dole. Učem znova. A znova. Koľko má Vejna? 7-7, aj Master. 7-2-9. Ale aj Master má 7. Jak Master? Bacha, buchne. Dajú tam hintu Lulos. Sakra, keby ten Ignite... nevadí. Sakra, to som teraz posral. Takže nemám motivovať, nevadí. Nevadí. Keď sa človek učí. Konečne som chytil dobrý tým však. Hlavne tá Vejna. A Master. Dobrá. Ešte, že sa Master vymenil. Lebo za to Masterovať jungle som to zabil. Potom asi mal všetky postavy na výber. Tu? Nie, iba ty čo máš? To je ranked. R-E-N-K-E-D. Sakra. To nie sú nám. Dobre. Asistky mám späť. Vejna si ho dá. 30. Drago. Master. Ultia. Sakra, to som posral. A veľmi. Až má kill. Prepačte. Nevadí. Ale. Sakra, už sa musí nejako feednúť. Serene, môj malý vták. Počujete, to je verejné priznanie. Nie, máme vtáky krátky. Má vták krátky, chcel povedať. Naopak. A skôr ty máš? Jasné. Máme vtáky krátky. Však ty to vieš naspávať tú pesničku. Povedz ju. Neviem naspávať, ak by si chcel vedieť. No, To čo teraz robí? tam lietnúť ult, no. Prečo to urobil? No, ja neviem, či viem. Master.
rýchly raketík, ale nevieš, čo sa ešte môže stať. Že príde blíc, nikoho nechytí a dáš ho ty. Ne, dá ti blbosť. Ok. Push bot. Bot in here. Victor! Dana! I help you! No. Go. Sakra. Jak ti nemôžu pomôcť. Oh. Gotta help. Gulp. Help. Tak. Preklik. Oh, ja vyšlo toto. Z hodiny přesýpací hodiny. Ej, to ktoré tady dole. Dobré. Iba on má ultinu tiež. To sakra. Ale on má ešte ten pouk od Dariusa. Ej, opäť pouk. To má byť bot. Bot. On nevie písať, ty kokso. Top in Nevidí na klávesnicu proste. Máš s tým problém? U neho má inakšiu, viete. No ja mám aspoň svetlo. Gujaše. Pekne. Aha, pošli to už aj na autope. Ok, tam už iba jedna tureta. Moc tureta. Aj top tureta. Teraz si musíme rozkontriť. Vieš to? No, neviem, čo to dá. Ok, ideme na nich, Vajne, poďme na nich. Sakra, to neznášam ten skoky, nič. Poďajú! No, dobre. Nespravím to, že poviem tomu Blitzovi, ale poďme. Toto môžeme volať. Takže tak stýhne. Sere, mne môj. Sere, nie tvůj. Tvůj tě sere. Nie sere. Tebe sere. A DCčko dávaš. Majú podtúvať na chvíľu. Master sa obytoval kvôli turete. Shutdown. Iba nepíši dobre. Sakra, teraz tam prísť ultinou. Iba Riven by mi dala 100 alebo 2 nadhodil. No, pekne. No sa dá kúpiť. Ja viem. Stojí to 700 alebo to je nejak. Máme. Sakra, nevadí. Aké asistky, aké? End map. End. Koniec mapy. Krásny. Tureta. Inhibitor sa spawnul. Práve teda. Nám ani nepraje to vyhrať. Vejna má killa. No už. GG. Odeslačujem. Sakra, nedá sa to ani.
No, čiže toto bola krásna mapka z Rankedu. A my sa s vami lúčime. Čusák!